Vianoce. Sviatky, na ktoré sa teší azda každý človek na zemi. Či už je dieťa alebo starý rodič. Mnohým z nás sa v mysli vybavia posledné Vianoce či oslavy Nového roka. Možno si v duchu povzdychneme, že tento krásny čas trvá len krátko. Áno, je to tak. Žijeme v uponáhlenom svete a je potrebné pozastavenie sa. V tomto krásnom čase sa opäť vieme tešiť aj z maličkostí, a je nám dobre aj z toho, že väčšina ľudí okolo nás, naša rodina, priatelia, bližší i vzdialenejší známi, susedia, majú k sebe o niečo bližšie ako inokedy. V úprimnom úsmeve, v ľudnom slove či v ľudskom dotyku je veľké tajomstvo a bohatstvo. Mudrci prišli Ježiška privítať a priniesli mu dary. My tiež chceme Ježiška privítať a ako dar mu prinášame naše vystúpenia, na ktoré sme sa za pomoci našich ochotných učiteľov pripravili. Dúfame, že všetko, čo budete vidieť či počuť, ostane vo vašich srdciach a pri spomienke na toto všetko sa vám rozžiaria oči s úsmevom na tvári. Vianoce sú však kresťanské sviatky, kedy si pripomíname narodenie Ježiša Krista, preto si teraz krátko pripomeňme, čo sa vlastne na Vianoce stalo. Boh poslal anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasľúbenej mužovi z rodu Dávidovho, menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh ho dá trón jeho otca Davida. Na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvo nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho sa zatmí. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým. Bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe, už je 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe. Preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne pánom anjel a povedal: Jozef, si Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa mi počalo, je Ducha Svätého, porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo pán povedal ústami proroka.
Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel a prijal svoju manželku. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. Nebolo však pre nich miesta v hostinci. Miesto dostali v betlehemskej jaskyni, kde panna Mária porodila Ježiša Krista a zabudila ho. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stáje. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Keď anjeli odišli od pastierov do neba, pastieri si povedali: teda do Betlema a pozrime, čo sa to stalo, ako nám oznámil Pán. Poponáhlili sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. Okrem pastierov sa prišli pokloniť aj traja králi. Traja mudrci od východu hviezdy, ktorú videli na východe, išla pred ním, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmene sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou. Padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Otvorme dnes aj my svoje pokladnice, svoje srdcia a odovzdajme Ježišovi svoje dary, svoje modlitby, obety. Odovzdajme sa mu celý a prosme dnes, aby sa narodil Ježiš nielen v jasliach, kde si ďaleko od nás, ale aby sa narodil v srdci a v živote každého jedného z nás. Prajeme vám milosti plné a krásne vianočné sviatky. Nech narodenie Ježiša Krista prežiari všetku tmu v vašich životoch.